Ďakujem za dôveru a teraz si v rýchlosti prebehneme, čo treba dohľadať a čo s tým formulárom. V prvom rade potrebujeme úverovú a záložnú zmluvu od hypotéky. Ak máte aj spotrebné úvery, ktoré chcete zlúčiť, tak aj kópie nich. To stačí len pripraviť a taktiež znalecký posudok a z neho potrebujeme vyčítať dátum znaleckého posudku a hodnotu nehnuteľnosti. Ak by ste si s tým nevedeli rady, tak neriešte to, kľudne to dorobíme potom. Vyplňte dole formulár, zadajte čo najpresnejšie informácie, aké viete. Ak by ste niečo nevedeli, tak tam zadajte akúkoľvek hodnotu a potom si k tomu zavoláme. Keď ja to dostanem, tak vám urobím ten prepočet a keď vám ho pošlem, tak vám zavolám. Ideálne je, aby ste si moje telefónne číslo uložili. Tiež vám ho nechám dole vo formulári. Ak by ste mali nejakú rýchlu otázku alebo by ste chceli nejakú rýchlejšiu odpoveď ešte, tak kľudne mi môžete aj zavolať. Takže teším sa na vás, doplňte to a čoskoro vám volám. Majte sa.